Hudobno-obrazové pásmo pod názvom Strasty Veselka bolo súčasťou série podujatí Mesta kultúry 2024. Program s podtitulom Z druhého boku pripravili Lucia Nimcová a David Petráš spolu s rumunskými hostiami. Strasty Veselka z druhého boku je vlastne večer hudby Karpat, ktorú spoločne s kolegyňou Luciou Nimcovou zbierame na Ukrajine a v Rumunsku. A budeme tu prezentovať rôzne piesne, ktoré súvisia aj so súčasnou situáciou na Ukrajine, kedy hudba pomáha ľuďom prežiť. Budú tam rôzne historické i nové starodávne piesne. A v druhej časti programu sa predstavia naši priatelia, hudobníci z Rumunska, ktorí patria k poslednej generácie svadbových muzikantov. Večer bol koncipovaný tak, aby vyvolal interakciu medzi účinkujúcimi a publikom. Že my sme chceli tým, že toto podujatie pre nás je ako keby svadba v tomto meste, že chceme, aby sa ľudia cítili ako na svadbe, že je tu pohostenie, každý si môže zatancovať, zaspievať, že nie je tam ten rozdiel medzi účinkujúcimi a tými, čo sedia v hľadisku, ale je to spojené. Lucia Nimcová sa venuje dokumentovaniu rusínskej kultúry u nás, na Ukrajine i v Rumunsku. Ja už dlhodobo dokumentujem vlastne umenie a hudbu Rusínov. Začala som na Slovensku, keďže ja pochádzam zo Stariny, aj moji rodičia, aj celá moja rodina. A tým, že sme boli vysídlení, tak vlastne mi vždy chýbalo to, v čom som vyrastala ako dieťa. A snažila som sa to zaznamenávať tak, ako som to nedokázala nájsť nikde inde živo. Teda dôležité pre mňa vždy bolo aj zachytiť prostredie, v ktorom tá hudba proste vzniká, pretože pre mňa miesto je hudba. Jedným z umelcov, ktorí patria do ukrajinskej komunity, žijúcej v pohraničnej oblasti Rumunska, teda na druhom boku, patrí aj speváčka Hafia. Hafia chodí spievať odobierku takým tradičným spôsobom, ktorý sa ešte kedysi dávno spieval a už je jedna z posledných, ktorá to ešte vlastne pamätá a je schopná interpretovať a žije tým textom a tým spevom, ktorý spieva. U nás, keď sa dajú mladí, poberajú. U nás, keď sa mladí berú, poberajú sa z domu, tak sa im látka spieva. Sú ženy, nie je ich veľa, keďže umierajú, no stále sú, ktoré to vedia. Starí ešte latkajú, mladí už to nevedia. Tam mladí neznajú. Podľa slov Hafie, táto tradícia už čoskoro skončí. Ďalšie generácie nemajú záujem učiť sa tomuto druhu spivanok, založených na tom, že slová sa prispôsobujú priamo osobám, o ktorých sa spieva. V Humennom tak mali účastníci podujatia jedinečnú príležitosť zažiť pôvodné umenie etnických Ukrajincov Rumunska. Na svadobnej veselici sa zabavili aj hostia. Zapojili sa do spevu, nechýbal ani tanec.